Vítam vás pri mojom ďalšom videu. Moje meno je Inka a dneska si nakreslíme takúto kresbičku. Je to zviera, ktoré je trošku náročnejšie, ale je veľmi pekné. A preto mám takú predkreslenú pomôcku pre vás, aby sa vám to lepšie robilo a kreslilo. Mám to v podobe takých bodov, postupne ako sa kreslí tá tvár. Na kresbu budeme potrebovať ceruzky. Už vieme z predchádzajúcich videí a hodín, že máme ceruzky rôznych odtieňov. Záleží od toho, že aká je tuha. Číslo je na spodu ceruzky. Tu je napríklad 6B, 8B, 3B. A na tú základnú kresbu, na tú podkresbu, budeme potrebovať asi tak 3, 3B. A potom na dokončovanie už tej poslednej fázy buď 8 alebo 6. Ja budem robiť 3, je taká mekšia a dobre sa mi s ňou robí. Ak máte doma napríklad takéto ceruzky, môžete také použiť, alebo pentelky, kľudne môžete aj s tým pracovať. Len potom na konci je dobré, keď tú kresbu tou 6 alebo 8 ešte dotiahnete, aby to bolo tmavšie, tie finálne čiary. Ja gumu moc nepoužívam, tak by som aj od vás chcela, aby ste moc nepoužívali, lebo potom tá kresba je strašne masná a špinavá od tej gumy. Takže gumu skúste nepoužívať. Radšej to skúste viackrát prekresliť, tú prácu. Aj keď tam bude viac čiar, ale je to určite lepšie, ako špinavé od gumy. A ešte potom potrebujeme strúhadlo, keď sa náhodou tuha na ceruzke zlomí. A pred každou kresbou je dobré si ruku trošku rozcvičiť. Zoberiem si čistý papier. Keď sme dlho nekreslili, tak tá ruka je taká tuhá, taká tvrdá. Tak skúsime si urobiť pár kruhov. Môžeme skúsiť, že ako tie ceruzky kreslia. Toto je 3, napíšem, že 3. Je taká tvrdšia. Toto je 6. Vidno, že je taká tá tuhá tmavšia a sa s tým dobre pracuje. Na 8, tá je úplne najtmavšia. Netreba ani silno tlačiť, tá tuhá krásne kreslí aj sama. Skúsime si urobiť hocičo, môžeme nejaké čiarky, trošku si to rozkresliť. Dôležité ešte pre vás jedna informácia je, a keď kreslím, a kreslím len takéto jemné čiary a tú pomocnú linku, držte ceruzku túto hore, kde držím ja. Nemajte ju túto vpredu, potom sa strašne tlačí a úplne sa vyrie do výkresu takáto rýha. To je jak pero, to vôbec není dobré. Vždy je lepšie mať tú ceruzku voľnú v ruke, uvoľnenú a úplne slabúčko. Úplne uvoľnenou rukou si urobím tie krúžky napríklad. Potom sa nám bude aj lepšie tá práca tvoriť, lebo keď tam dáme silnú čiaru, tak potom to už neviem prekresliť. Radšej tam dám viac tých čiar a uvoľnené. Skús to ešte rozčarbeme tú ruku. Môžeme urobiť citrónové oči na skúšku. Tie tam budú viackrát potom robené. Určite sme si aj veľakrát hovorili, že oko není gulička s čiernou bodkou, ale je to citrón. A skúsime potom ten citrón, kľudne môžeme viackrát skúsiť. Sú také dva oblúky, jeden vrchný, jeden spodný. Potom budeme robiť ešte viackrát nos. Nos je niečo takéto. A tak ďalej. Ale teraz iba rozkreslujeme tú ruku teda. Dobre, keď máme rozkreslenú ruku, držíme ceruzku správne tu hore, nie túto dole, netlačím. Tak ideme skúsiť tú našu kresbu nakresliť. Naša kresba sa skladá z viacero pomocných bodov, aby sa nám na konci podarilo takýto výsledok.
Tým, že to je ťažšie zviera, tak je potrebné, aby sme tam tie body urobili predtým. Lebo kebyže robíme tú výslednú deviatku hneď od začiatku, tak nám to nikdy nevyjde. Myslím, že až taký výborný nie sme, aby sme to okamžite hneď podľa obrázka takto krásne urobili. Takže, začneme. Ešte mám tu pripravený aj tablet. A to asi až na konci potom ukážem. A poviem niečo o kreslení v tablete. Aký potrebujete program. A tento doma má takúto výmoženosť, tak je to super. Môže kresliť aj tu, aj tu. Zatiaľ toto si odložím a potom na konci vám to ukážem. Takže, ideme na to. Zoberám si A3, tak to by bolo čistá. Nechám si tu prednú, to predné okienko, tak aby som ho videla. Začneme. Urobíme si krúžok, ale tým spôsobom, ako som hovorila. Jemno držím ceruzku uvoľnenú a začínam kresliť. Toto je tá prvá jednotka. Toto zvládne, dúfam, každý. Ideme na dvojku. Kľudne môžete veľa tých čiar tam spraviť. Tuto hore bude taká os. A tuto dole bude tiež také niečo, taký jak zemegula, keď má okolo tie osy. Takže robíme taký polobľúk a polobľúk. Dvojku sme zvládli, ideme na trojku. Zase urobíme krúžok. Slabúčko. Zopakujeme ten vrchný polobľúčik. Spodný. A teraz tam už pridáme oči. Oči sú tie dva citróny, čo som ukazovala predtým. Dôležité je, aby nám ten citrón a to oko končilo na tejto čiare. Takže tu niekde, tu nám musí to oko končiť. Nie v strede, niekde tuto. Takže citrón, jeden, druhý. Ja som si nechala tú šestku, takže si zmením na trojku, lebo strašne to je tmavé. To je trojka. Dobre, trojka bude lepšie, nebude také tmavé. Tu budem kresliť. Takže, tretí bod. Gulička, osy a oči. Štvorka, trošku bude už ťažšia. Zase urobíme tú guličku. Pomocné čiary, polobľúk, nie je to rovná čiara, je taký polobľúčik. Tuto na konci máme to jedno oko. Tu už nám ide trošičko, je to obočie. Druhé oko. Tá os nám vlastne robí tú pomocnú čiaru, kde tie oči nakresliť. Preto tam tú os dávame, aby sme vedeli, že kde to má byť. Že to není proste len tak, že urobím guličku, tam takto, urobím guličku, tu dám takto dve oči a hotovo. To je úplne zlé. Preto tam robíme tie osy pomocné, aby sa nám to tam trafilo. Takže pomocná os, na ktorej sú tie oči. Zase tuto hore z oka pôjde to obočie. Taká čiara. A už nám ide od oka, nám vychádza tuto nos. Ideme robiť čiarku. Ja si to asi odmerám, aby ste videli, že aké to je veľké. Takže v polke, kde nám tá os tuto rozdeľuje hlavu, je presne taká istá veľká ako ten nos.
Takže odmerám si túto časť a túto a viem, že túto mi končí ten nos. Nepôjdem s ním nižšie ani vyššie. Vždy je dobré si pri kresbe merať, aby nám to sedelo a bolo to v poriadku. Takže odmerali sme si túto časť a tá istá pôjde sem dole a vieme, kde nám ten nos končí. Takže štvorku sme zvládli, ideme ďalej. Ideme na peťku. A v peťke sa nám už pridá pod nosom táto časť na ústa. Takže ideme to isté, len plus tá časť s ústami. V šestke sa nám pridajú aj ústa a dokončíme nos. Teraz robíme sedmičku. Sedmička je to isté. Zase guľička, pomocná čiara oči, nos, ústa, doplnenie tej pusy a tu nám už vzniká čelusť. Takže tu bude sedmička. Ideme na to. I think that we dance.
Sedmičku sme zvládli. Ideme na osmičku. Osmička. Máme zase to isté. Ale nám tu zase trošku sa doplní tá hlava. A na hlave sa dokončia trošku uši. Toto bude osmička. Takže skopírujeme celú sedmičku a pridáme tam uši. Ideme na to. Nám ešte vznikne taká tá čiara, kde nám ukončí od oka to líce a spojí nám to s nosom. Rovná čiara. Teraz tam pridáme tie uši. Nie sú úplne tesne hneď, ale za takých pár milimetrov. Jedno ucho. Tu bude druhé ucho. Dobre, tak sme zvládli takú základnú časť tej hlavy. Išli sme vlastne krok po kroku. Už sme skoro vo finále, lebo už nám ostáva už len tá hríva veľká. Dokončiť oči, pár chlpov pridať, vytieňovať to a bude to hotové. Posledná kresba je finálna, takže to je deviatka. A deviatku robíme tak isto, ako sme robili ostatné. Musíme si to. Stále ideme to isté. Guličku, pomocné čiary, oči, nos, ústa, uši a teraz doplníme tú hrivu. Môžeme ísť na to. Stran takto, aby ste to lepšie videli. To skovám a môžeme ísť na to. Takže ideme zase gulička. Poloblúk. Teraz idú oči. Nezabúdame, že to oko musí končiť na tej čiare. Nesmie byť to oko v strede. Dobre, takže musí končiť na čiare. Citrón. Jeden.
na konci citróna je taký, taký kúsok. A to ukážem tuto. Keď sa robí ten citrón, to je poloblúčik. Poloblúčik. A tu na konci je taký kúsok, čo tak vytrča. Potom, keď sa vytieňováva to oko, robí sa veľká gulička. To je duhovka. A v strede je zrenička. Tá je celá čierna. Duhovka sa kreslí týmto spôsobom. A vytieňuje sa potom to viečko. Žiadne mihalnice, nič. Iba takto vytieňujeme to viečko. Tak takto nejak potom urobíte to oko. Dáte guličku, v nej ďalšiu guličku. A ten citrón. To oko je také maličké, ale treba to aj tak, tak spraviť, lebo keď to nebude urobené správne, no to potom bude strašne tam vidieť, že to je len taká obyčajná gula a to nebude dobré. Treba robiť stále ten citrónový tvar. Dáme až nakoniec to vytieňovanie očí. Zatiaľ ideme pokračovať tak, sme, ako sme robili, že ideme oči, odmeráme si nos, zase odmeráme si nos, kde nám končí. Približne tu ideme. Tu je taká malá čiarka, potom z nej ide dlhšia čiara, rovná, tu je rovná, tu je rovná a už nám ide nos. Polobúk. Niečím musíme dýchať, teda oni dýchajú, tak tam musia byť tie čierne bodky. Z toho idú ústa, zase rovná čiara. Oblúčik. A teraz, čo vlastne budeme robiť, tie čiary všetky a vytieňovávanie, tak si potom môžete už zobrať tú ceruzku, nie tú trojku, ale môžete šestku alebo osmičku, ak máte, a dokončíme to s tou mekou ceruzkou. Tá je taká tmavšia, takže nám to urobí krajšie aj tie oči a vytieňujeme tie tiene, ktoré sú tu. Tiene tuto, tam, kde sú ústa. Oči, takže sme si hovorili, že gulička v strede a v tom ďalšia gulička. Zase gulička a v tom ďalšia gulička, aby nám videl pekne. A tuto môžeme robiť také chlopky. A už sa iba hráme s tou hrivou. Hrivu takýmto spôsobom budeme robiť.
že varianta na tablete. Nie každý má túto možnosť, takže pre niekoho, kto to nemá, nerobte si z toho žiadne starosti. Iba vám to chcem ukázať, že aká tam je, je to super vec a aké to je super, keď môžete kresliť aj nielen ceruzku, ale takto elektronicky. Tento program je, ukážem vám takto, čo sa nám tu neotáča. Dobro sa otočil. Tento program na Apple tablet sa volá Procreate. Keď na to klikneme, ja to mám viacero obrázkov na kreslenie, tak môžeme normálne ceruzkou v tom kresliť. Môžeme si dať, tuto dáme plusko, novú stranu a môžeme si normálne kresliť. Tu máme možnosti ceruziek, pier, tu je napísané, že tu je pero, sa dá kresliť rôzne. Ja najradšej používam takéto pero, také gelové pero. To vám ukáže, že ako to kreslí. No. A keď kreslíme, tak si vždy dávame vrstvy. Takisto ako keď máme Photoshop, tak si používame tieto vrstvy. Takže vždy, keď začnem kresliť, tak si pozriem, že na ktorej vrstve kreslím. Nikdy nekreslím na pozadí, lebo potom to nemôžem vymazať, to čo nakreslím. Takže dám si prvú vrstvu a idem urobiť to isté, čo sme robili tu. Idem si urobiť koliesko. Keď sa nám to zdá strašne také ostré, tak si tu môžeme zmeniť tú hrúbku tej ceruzky a tu si môžeme zmeniť napríklad, ak máme tu, že ceruzku trojku, tak tuto bude také slabúčke. Keď si dám toto úplne hore, tak to bude také silné ako tá šestka alebo osmička. Takže, keď sme začali takto silno, tak si to môžeme kľudne vymazať. Dáme si tú vrstvu, my si ju môžeme takto skovať a dáme si novú. Začneme na tej dvojke a ideme od znovu. Máme to slabúčko a ideme urobiť tie krúžky. Pomocná čiara tu, pomocná tu. Musí sa nám to oko dotýkať tejto čiary. Takže tu niekde bude to oko. Je to trošku také náročnejšie v tom tablete. Na tom iPade je to fakt také, nie je to úplne také presné ako na výkresy s ceruzkou, ale je to taká iná práca. Trošku ťažšia, ale dá sa to zvládnuť. Niekde máme to obočie. Nos. Máme, tak ho dám ešte slabšie trošinku. Môžeme teraz urobiť už len tú hrivu, oči. Kľudne si to môžeme takto zväčšiť, aby sme videli, že jak tie oči vyzerajú.
Dáme si to sitejšie. No, výhodou tohoto kreslenia je, že keď takto urobíte kresbu, alebo kľudne čierno-bielú farebnú, tak ju môžete dať hneď vytlačiť a bude pekne, nebude rozrastrovaná, bude mať viac DPI, to znamená, že bude kvalitná aj na tlač. Tak je to taká fajn vychytávka tejto dnešnej modernej doby, že keď niekto kreslí a rád kreslí a chcel by napríklad urobiť nejaký vlastný merch, a nechce to dať niekomu cudziemu kresliť, ale vie to sám nakresliť, tak si kúpi takýto buď kresliací tablet, je ich strašne veľa na trhu, môže byť úplne obyčajný, ktorý sa potom pripojí k počítaču, alebo si to môže urobiť kľudne v skicári, ak s tým viete pracovať, ale to nemá potom ceruzku, ale má tam ani myš, ale táto ceruzka je výborná v tom, že môžete normálne ako ceruzkou kresliť. No, výhoda je teda tá, že sa to dá pekne vytlačiť a dá sa to hneď exportovať do potrebného formátu, ktorý vie tlačiareň vytlačiť a máte krásnu svoju vec originálnu, ktorú si môžete kľudne podpísať aj vlastným podpisom a je to fajn. Nič sa nedieje, keď také niečo nemáte, to je len taká ukážka, že aj taká možnosť je, že keď sa kreslí, tak sa nemusí stále iba na ten papier, alebo na platno, alebo na výkresy a tak ďalej, ale môže sa normálne takto na ten tablet, alebo iPad. Takže ukazujem len možnosti. Aké dnes na trhu sú. Tento Procreate program, v ktorom kreslím ja, ktorý je pre iPady, tak ten stojí tuším 10 eur a ten sa platí jednorazovo, takže potom to už nemusíte ďalej mesačne platiť, takže kúpite si to jednorazovo raz a už môžete kresliť. Dobre, teraz tam dáme už len tú hrivu. V dnešnej dobe, keď mám rodičia alebo keď stále niekto kričí, že sedíte pri počítači, tak by ste mohli aj takto kľudne sedieť a by ste niečo aj tvorili a mali by ste to kvalitné a rodičia by mohli byť spokojní, že robíte niečo také zmysluplné. Ak nechceme tam dať tie čiary, keď sa tak pomýlim, že takú čiarku spravím, tak spravím dvakrát prstom a to zmizne. Takže krok späť, alebo tu dole mám šípky a idem krok späť. Ak mám tieto čiary moc také silné, tak si zoberiem, ja som robila čiarku, zoberiem si gumu. Guma tiež má tú možnosť, môže byť veľká, môže byť malá, môže byť silná alebo slabá. A vygumujem slabšie trošku tie pomocné čiary, aby nám tak nesvietili, ale nechám ich tam, len nechám ich také slabšie. Vždy tam je lepšie mať tie pomocné čiary, to je také umeleckejšie. Otvorí nám to potom aj to tieňovanie už niť. Výhodou tohoto kreslenia je, že tuto hore mám možnosť v galérii urobiť to, že tuto kliknem na taký čo to je, kľúč a dám si video timelapse a pekne nám to ukazuje, jak sme to nakreslili a môžeme to použiť. To je krásne, keď takto to vidíme, jak to vyzerá super. A ukážem vám ešte, ako som robila predtým takúto vašu, túto prácu, čo som robila na výkresy. Som ešte urobila predtým tu a ukážem vám to takto, jak to pekne vznikalo. Zase od jednotky, dvojky, trojky a tak ďalej. Postupne sme robili tie pomocné čiary.
a takto to vzniká. Takže k dnešnej téme by to bolo asi všetko. Naučite sa peknú vec. Určite to využijete aj pri kreslení aj v škole alebo len tak pre seba. Len dôležité je uvedomiť si, že každú jednu kresbu, ktorú kreslíme, tak treba takto si to vedieť rozkresliť a mať pri tom tie pomocné čiary. Nikdy nie zbrklo ísť hneď na celú krásnu tú kresbu a byť s tým úplne spokojný, ale to není dobre. Takže vždy si to radšej rozkreslíme, ideme krok po kroku, sme si s tým úplne istí a vtedy to je fajn. Dobre, takže takto by vyzerala tá kresba a pre vás ešte by bolo dobré, keby ste si urobili takúto kresbu ako prvý krok. A potom druhý krok, si to môžete kľudne vyfarbiť. Takže je to ceruskami normálne vytieňovať tú celú hrivu, celú hlavu a budete mať potom dve práce. Takže to bude jedna, taká rozkreslená a druhá bude iba tá deviatka samostatná a tá môže byť nakreslená farebne. Takže držím vám palce, posielajte mi práce, teším sa na každú jednu a majte sa pekne. Pa, pa.